Ďakujem. Len tak ďalej, pani riaditeľka. Ste hviezda. Ďakujem. Doktor Ondruš? Doktorka Králová. Môžete na slovíčko? Áno. Dúfam, že chápete, prečo som musela urobiť tento rozhovor. Ale áno, pani riaditeľka. Samozrejme, že chápame, ale nečítali sme ho, lebo my nefandíme bulváru a neplánujeme ani začať. Prepáčte, ale máme po službe. Mami! Áno? V časopise ti to sekne. Super rozhovor. No, ďakujem ti, áno. My sa tešíme na večer. Ja sa teším, konečne budeš doma. Áno. A dúfam, že s Dušanom popremýšľate nad mojou ponukou. Asi by to nešlo. Ale prečo? To chcete platiť za garzunku 20x20 veľké peniaze namiesto toho, aby ste bývali so mnou? Nebolo by to najlepšie, mami. Ale na večer sa veľmi teším. No, ja sa teším, áno. Ale nemusí o tom vedieť celá nemocnica. Ja už musím ísť, tak večer. Mama chce, aby sme sa k nej presťahovali. Mala by si dať chlapa. Čože, Hadriana, tá príšera? Chcel by som vidieť to hoviatko, čo by sa na ňu ulakomilo. Ale pokoj, veď ho poznáš.